Bojíte sa hmyzu? Nie. Ako ktorého podľa toho? A ktorého sa bojíte? Napríklad takú dobrú včelku, tak radšej mám pred ňou trošku rešpekt, lebo ešte ma v živote zatiaľ neuštipla a neviem, ako zareagujem na to. Takže asi pred včelou. A kliešťou napríklad? Tak kliešťou teraz trošku mám pred nimi, trošku taký rešpekt kvôli tej kliešťovej encefalitíde, čo teraz je rozšírená, takže asi áno. Mávate kliešťou? Tak ešte som zatiaľ nemala. Nikdy v živote? Tak možno, že ako malé dieťa, ale teraz za posledné roky zatiaľ nie. Takže neviem. Ale tak radšej mám pred nimi rešpekt, aj zaočkovaní sme radšej proti tomu. Pre istotu. Nie. Ani pavúkov? Muchy nemám rada. Pavúkov sa nebojím. A kliešťou nezvyknete mávať? Málo. Málo. Nechytajú sa ma, asi mám zlú krv. A alergiu nejakú nemáte, že napríklad, keď vás uštipne osa? Nie. To nemám. Opuchne a odpuchne. Bojíte sa hmyzu? Ja nie. Žiadného ani kliešťou, pavúkov? To tak kliešťou, áno. A ste mali niekedy kliešťa? No, myslím ako dieťa, ale teraz nejak nie. Mali ste niekedy aj problémy potom, keď ste ho mali? Nie. Myslím, že predtým neboli také nebezpečné tie kliešte, také, ako teraz sú také agresívne. Myslím, že nie. A čo sa týka úos, tak alebo včiel, tých sa bojíte? No, zatiaľ ma nepoštípla, tak sa nebojím. Možno, že keby že ma poštípne, tak áno. Lebo neviem, že akú by som mala reakciu. Viete. A ste sa niekedy dávali očkovať proti nejakému hmyzu? Nie, nedávala vôbec. Bojíte sa hmyzu? A podľa toho akého? Tak akého sa bojíte? Tak pavúkov, hadov. A už ste niekedy aj prišli do styku s hadom? Áno. Kde? Pri nás, na ceste. A ste sa ho báli riadne? No, bála som sa, ale akože nič sa mi nestalo. Nebol až tak blízko pri mne, pár metrov odo mňa. A ste sa dali zaočkovať proti nejakému hmyzu? Nie. Kliešťou sa nebojíte? Nie. Mávate kliešťou? No, mávam. Každý rok mávam kliešťou. Bojíš sa hmyzu? Nie. A žiadného? Ani pavúkov, kliešťou? Nie, ani pavúkov, ani kliešťou. Si zaočkovaná proti nejakému hmyzu? Nie. A už ťa niekedy uštipla osa? Ešte nie, pokiaľ viem. A kliešťa si mala? Mala. A mala si z toho aj nejaké problémy, či bez problémov sa dal vybrať? Bez problémov. Bojíte sa hmyzu? Ani nie. Prečo by som sa mal? Tak napríklad kliešťou, včeli, včiel. Ja veľmi po hore nechodím. Ja len tak, po meste. Takže kliešťa ste ani nemali nikdy? Fú, ani si nepamätám. Keď som bola kedy malý, tak keď som behával po hore, ale teraz ani nie. A osa vás nikdy neuštipla? Nepamätám si ozaj. Raz možno, keď som malý, ale ozaj nie. Ani nie ste očkovaní proti nejakému hmyzu? Neviem o tom. Teraz som bol proti tetanovke, ale nebol som asi proti hmyzu očkovaný. Bojíte sa hmyzu? Absolútne nie. Ani ste nemali nikdy zlú skúsenosť s hmyzom? Skúsenosť som mal, čo ma doštípali včely a kadečo, ale od najmenšieho po najväčšieho nemám absolútne strach. Moja manželka tá by zomrela od strachu, ale ja určite nie. Ja chytím aj hada do ruky, není problém. Keď vás uštipli včely, tak ste mali nejaký problém, nejakú alergickú reakciu? To som mal veľkú zlú skúsenosť, lebo ma pichla do pery, ešte kým som bola kedy robil, a museli ma odviesť do nemocnici, museli mi dať inekciu, lebo som sa len tam prebral. Mm-hmm. Behom pár sekúnd som bol hotový. Čiže ste alergický? Ale odtedy už ma veľa razy uštipli, ale nestalo sa mi nič, ale to bola, neviem, presne do pery som mu dostala. Úplne som padol z auta dole. Ale napriek tomu sa nebojíte? Nebojím sa. Predčerom som a osie hniezdo musel vypalovať, lebo skoro ma doštípali zase osie. Pri dome som si išiel volačo zobrať tam do silníka dole, čo mám veci také kadejaké na roboty a také hniezdo tam bolo ako malý žltý melón. Ledva som stihol ujsť pred nimi.
A s kliešťom ste nemali zlú skúsenosť? Ale tak skúsenosť som mal, už ma koľkokrát som si zabil na tele kliešťa, ale iná sa mi nič nestalo s tým. Len troška čo svrbela, to bolo všetko. Ani ste nikdy neboli očkovaní proti hmyzu? Bol som, ale už veľmi dávno. Proti čomu? Také tie očkovanie proti tetanu a takýmto veciam, ale proti, že by som bol konkrétne kvôli kliešťom, to nie. Možno, že mám dobrú krv, že mi účinkuje dobre a bráni sa dobre. Bojíte sa hmyzu? Akého, myslíte? Kliešte, osy, včely. Nie. Ani ste nemali zlú skúsenosť? Nie, nemal som nikdy zlú skúsenosť. Nie ste ani očkovaní proti hmyzu? Nie, vôbec nie. Proti ničomu, tak by som povedal, že nie som očkovaný. A keď vás uštipla včela, osa, ak vás teda, alebo ste mali kliešte, nemali ste nejaké alergické reakcie, problémy? Vôbec nie. Nemám takéto problémy, našťastie. Tak.